Takže ja vás zdravím, dámy a páni, u tohto nového videa. Dnes to je video o tom, ako som bol na dovolenke v roku 2025. Takže chcel by som sa vám podeliť o moje zažitky z dovolenky a toto je part 1, budú dve party. A toto je part 1, kde si zrekapitulujeme všetko možné, čo sa stalo, poviem vám celý príbeh, tom vlastne ako sme prišli z domova tam, hej. Takže tak, a takisto, čo sme tam ešte robili prvé 5 dní, bo sme tam boli 10 dní, takže tak. Takisto, ak by sme mali niekde v nejakom videu nejakú nahrávku, tak najprv si ju samozrejme vypočujete, buď vo timelapse, alebo slow motione, alebo ja neviem ako, možno normálne, a potom vám k tomu niečo poviem. Takže toto video mi dalo celkom dosť veľa námahy si dať, takže idem rád ako dopozerať a aspoň do konca. Dobre, tak my už poďme teda spoločne na to. Takže toto všetko začína v januári roku 2025, nože vo februári, ale niekedy v týchto zimných mesiacoch. Vlastne vtedy sme objednávali letenky vlastne na Cyprus. Hej, na Cyprus sme leteli a objednávali sme teda letenky na Cyprus. Vlastne 10 dní sme tam boli na Cypre, hej, aj s cestou, aj s cestovnými dňami. No dobre, to už akože veľmi predbieham. Takže kúpili sme akože letenky v januári, lebo vtedy sú vlastne najlacnejšie, ale máte dosť veľkú pravdepodobnosť, že vám nakoniec ten let zrušia. Nie, že vlastne budete letieť, ale nezrušili ho nám, takže chvála Bohu sme leteli, ale potom sa mi vypli všetky monitory, vlastne nie vypli, ale sa mi brightness zvyšila. Prečo? Počkajte chvíľu. Takže máme letenky objednané, kupujeme Airbnbčko. Kupujeme ubytovanie, kde vlastne sme, alebo budeme bývať. No, zabukovali sme toto krásne apartmeničko, ktoré vidíte teraz na fotke, ale hlavnou vecou je, že ukážeme si ho až potom, hej, za chvíľu. No dobre, takže teda sme čakali celkom dosť dlho, neviem, takých 8, 7 alebo 6 mesiacov. No a vlastne boli sme v auguste, koncom augusta. No a vlastne máme to tak, že 23. myslím, začína náš let, alebo nezačína náš let, ale začína naša vlastne dovolenka, alebo vlastne začína náš príbeh našej dovolenky. To je taký, že 23. ideme z môjho rodného mesta, kde práve teraz bývam. Ideme vlastne ku Mikimu. No a vlastne ku Mikimu ideme preto, lebo ideme aj s Mikim. Hej, ideme rodičia a Miki. Akože ideme ako rodina, hej, takže akože moja rodina, teda je rodičia, ja, hej, a Miki a tak no. Takže sme to vymysleli tak nejakým takým spôsobom, že sme ku nemu prišli večer a večer, keď už sme si tam akože niečo dali, nejaký koláčik a tak. No a potom sme vlastne išli spať, lebo o 3 ráno sme stávali na to, že ideme do Budapešte, lebo tam, kde vlastne budeme letieť lietadlom. Takže cez noc sme vlastne nejak išli autom v Budapešte, takže som aj spal, aj nespal som, hej. Ako bola to celkom dlhá cesta, no nič nebudem hovoriť. No a vlastne, ak sme prišli tam, tak to bolo niečo úplne strašné. Nevedeli sme za prvé, že skoro vôbec kde je letisko. Keď už sme tam vlastne prišli, tak sme nevedeli, že kde zaparkovať. Hej, nevedeli sme, že kde zaparkovať. Takže to bol ďalší taký problém, hej, ktorý sa nám nastal. Teda vlastne náš prvý problém. No, keď sme zaparkovali, nie, tak si hovorím, že v poriadku, hej. Parkovali sme, konečne sme došli. Ja ešte v polospánku vychádzam z toho auta a ja si tam vo svojom letnom štýle, hej, kraťasky, krátke tričko a mikina na sebe, zazipsovaná samozrejme. A keď vyjdem z auta, tak čo je tam? Zima. Zima jak normálne, jak v Rusku. Prečo? Lebo tam je 7 stupňov Celzia cez léto, chápete? Lebo ja nie. Dobre, hej, akože ja chápem, že 7 stupňov Celzia, hej, akože sme na juhu, hej, sme v Maďarsku, si myslím, že akože malo by tam byť akože teplejšie, hej, ale čo mám čakať, keď som tam už 6 ráno? Dobre, 7 stupňov akože je celkom v pohode, hej, na taký môj outfit, ktorý som mal, lenže problém bol taký, že fúkal vietor. Znamená normálne, že tam bola taká zima, že normálne tvoriť kroky za krokom. To znamená, že zaparkované auto máme. Utekáme do letiska, aby sme proste nezmrzli, lebo to bolo akože fakt niečo strašné. To normálne bolo, že 7 stupňov, ale mne prišlo vtedy, akoby, že bolo -2. Že utekáme na letisko, no a zrazu, keď už tam dojdeme,
pre mňa to je úplné bludisko. Ja sa nevyznám vo letisku nikde. To bolo také veľké letisko, že konec. Hej, toľko tam je brán, tých gateov, cez ktoré vlastne idú tie lietadlá, že to je proste koniec. Keďže sme mali letenky objednané skôr, tak chvála Bohu sme nemuseli čakať takej dlhej rade na check-in, že to je koniec. Koniec, hej. Môžete si počítať, že koľkokrát za toto video poviem slovo koniec. No nič, ideme ďalej. Takže urobíme všetky tie vybavovačky, dávame si tam vrecuška, dávame si tam svoje batohy, batožinu, všetko príručnú i neznám akú. Takže dali sme ju tam, hej, položíme ju, oni nám to krásne prekontrolujú, všetko v poriadku, ideme si teraz sadnúť, hej. No a samozrejme nemôžete ísť s vodou, vlastne cez letisko prejsť cez tú kontrolu, takže vodu som musel dať preč, išli sme kúpiť vodu. Ja som strážil batožinu, vlastne ostatní išli nakupovať. Ja a môj ocko sme vlastne zostali pri batožinách a pozerali sme a čakali sme na to, že kedy môžeme ísť, alebo kedy oni prídu. Nie, no tak ja si tam akože zapnem mobil, hej, no ja si zapnem mobil a idem si tam mastiť Granny. No a celú vlastne dovolenku som to bušil, hej, tú Granny, ale vlastne iba vtedy tak sa mi nepodarilo vôbec vyhrať, hej. Vôbec akože nedarilo sa mi, hej. No dobre, ale aspoň viete, že z dlhej chvíle, že som to akože hral, no, trvalo to celkom dlho. Zrazu len tak ideme, nie. Vlastne lietadlo nám, brána sa zatvára o 8:45, no dobre teda, 8:45. Dosť veľa času, lebo sme tam prešli od takej 7, nie, ale dobre, hej, zrazu prídu oni s nákupov a pozeráme sa na hodinky, hej, 8:40, hej, a nevieme, že tam píše, hej, na tabuli, ja som nekúkal tabule, hej, že už sa brána zatvára, nie, no a my 5 minút na to, že by sme sa dostali zo čakárne, no aj tam do tej gatey, a Mickey zobral batožinu, bežíme, head. Tak sme utekali, že tak som rýchlo neutekal, že nikdy. Takže super, zrazu tam ešte teta dáva posledných lietajúcich. Dá tam proste, bere pasy, kúkne, hej, ideš tam. Takže nakoniec sme to, chvála Bohu, stihli, takže díkyčko. Že to máme druhý problém, ktorý nastal, hej, druhý, ani neviem, aké palce ukazujem, hej. Takže máme druhý problém, dva problémy už máme, chápeť? A to ešte pomaly ani sme nepristáli. No dobre, nie, zrazu si tam sadneme, hej, všetky už zavazadla sú proste hore, hej, dáte batožinu, všetko možné. No a nakoniec čo zistíme? Že lietadlo bude meškať 1 hodinu. Lietadlo meškať s tým, že tam bol asi nejaký technický problém, alebo nemali dotankované, alebo dačo. Ja fakt neviem. Že výborne, hej, takže tu máme tretí problém. Ešte sme ani nevyštartovali. No, po hodine čakania už konečne letíme. Lietanie je úplne najlepšia vec, hej. Aj lietanie ja akože celkom dosť mám rád. Okrem toho, že mi zaľahnú uši. Hej, a teraz som zase dostal flashbang. Takže jupi, hej, užil som si, bol veľmi pekný, bol veľmi krásny. A poprvýkrát vo svojom živote som využil režim lietadlo. Úplne som bol šťastný. No takže počas toho letu sme vlastne mali nabalené nejaké tie proteínové tyčinky, nejaké normálne tyčinky. Takže bol som krásne pekne nabalený. No a zrazu ideme. Vlastne už sme dobre, preskočíme, hej, pristávame, lebo let akože tam nič také až také zaujímavé ako nebolo. Ako bolo, ale nič akože čo by som mal akože komentovať. Akorát, že sa mi to páčilo, raz sme dlho videli iba more, potom sme videli dlho pevninu, potom zase dlho more. No, takže sme leteli ponad, sa mi zdá, že Srbsko, Turecko, možno ani nie, len sme ho videli. Rumunsko, možno, ja neviem, hej, to akože neviem, hej. No môžete si vyhľadať, hej, že kde je Maďarsko a kde je Cyprus. Stredozemné more, hej, radím. Stredozemné more. Takže pristáli sme a prvý let v svojom živote máme za sebou, hej. Úplne, že najlepšia tlieskačka, aká môže byť normálne. Proste tak, no, tak som tlieskal, lebo som bol nadšený. No a už sme prišli a už cítim prvý zápach, no, lietadla, hej, motor. Ale tam je vlastne na Cypre taký vzduch, taký inší trošku, hej, taký dusený, vlastne taký dusenejší, dá sa povedať, alebo neviem, ako vám to mám vysvetliť, hej. Ale celkom čerstvý a zdravý, lebo tam cíti vlastne tú slano a ja keď som tam akože letel, tak som bol chorý, ale za 3 dní alebo 2, len sme sa išli vykúpať, už som úplne mal uvoľnený nos. Ani šušne mi nevyleteli.
žiadne. Takže výborne. Ako náhle sme pristali, tak sme prišli na naše ubytko. Tu ho môžete vidieť. No a tomu ubytku vlastne dávam celých 5 zlatých bludišťakov z 10. Takže sme sa vybalili, hej, to nám také hodinku, 2 trvalo. No a sorry vlastne, kým sme preleteli, hej, bolo 12 hodín, keď sme prileteli, hej. A takisto ešte sme išli aj autobusom, čo bolo úplne krásny, vychladený autobus. Bolo proste niečo neuveriteľné. Dobre, no, bola taká dlhšia cesta. Ale mne sa páčilo, mne normálne zbehla, lebo mi páčilo, jak vlastne tu tí ľudia vlastne sú. Niektorí žijú normálne na stodole, na stajni. Výborne. Dobre, nastavil som všetko, môžeme ísť ďalej. Mne sa vlastne páčilo, že tí ľudia vlastne žijú na takých stodolách, keby na úplne vlastne poliach, kde vlastne pomaly nie je nič, len akože ich záhradka, taká veľká roľa, tak to sa mi celkom páčilo, hej, a typky normálne tam mali vietnamské klobučiky, hej, že by im nepripalilo ich gňanky. No vlastne sme sa vybalili tú hodinu 2, hej, a o 15. približne išli do mesta. Vyzeralo to tam úplne krásne, hej, boli sme ešte v meste Pafos, hej, tak to poviem. Hej, drobnejšie. No to tam úplne, že nádherne. Úplne všetko tam bolo. Obchody také, čo ani my nemáme. Bol tam iba Lidl, taký, čo poznáš. Bola tam toľko veľa obchodov a toľko veľa všetkého možného, že to je koniec. Že mne sa to tam osobne celkom dosť páčilo. Hej. Takže určite, ak by ste chceli ísť niekde na dovolenku, Cyprus Paphos, ísť tam. No ale my sme mali namierené na Gyros in Cyprus Pita, tak sa to volalo. Tuto môžete vidieť, hej. Takže sme sa napapali, ja som mal, že Coca-Cola Zero a celkom aj chutilo. No a potom, samozrejme, sme išli na západ slnka. Cestu toho západu slnka, ktorú sme každý deň absolvovali, akože dobre, neukážem vám ju teraz, hej, potom si ju zrekapitulujeme. No, cestu vlastne uvidíte potom takedy, hej, ja fakt neviem, možno v druhom páte. Flashbang zasa opäť, toto už nie je možné. Dobre, takže mne sa to akože celkom zatiaľ páči, hej, a západ slnka môžete vidieť teraz na obraz. A vieš, koľko mi toto trebalo, že by som akože si s tým dal na mahy, hej? Lebo ty si klikol na to, že ako mne akože bolo dobre na dovolenke a ty si ešte za celé toto video nedal ani like, ani odber. Takže fakt, v polovici videa si mi ešte nedal odber. Aj ho, hej, laskavo. Lepšie to tak je, ako keby, že sme tam boli ako na... Bolo to úplne fantastické. Okrem toho, že mi voda vliezla do topánky počas našich večerných prekázok, takže som mal mokro v topánke celý čas. Tak okrem toho to bolo celkom dosť dobre. No, to sme išli do prístavu, hej, Stamane sme išli takou krátkou cestičkou, ktorú vám potom tiež niekedy ukážem. Sme išli do prístavu. Prístavu normálne je tam taká Blue Lagoon, hej, ide hore dole, hej, tak chodí, hej, neviem, proste nejak chodí sa z Pafosu do Limosolu, alebo neviem skade, hej. Proste je modrá lagúna, hej, vyhľadajte si to pre mňa za mňa, Blue Lagoon. Potom sme to završili vo kolačiku, hej, no aj sme mali kolačik. Išli sme do takej vlastne kolačikárne menom Zorbas. Hej, je to napísané azbukou. Ale to nevadí, je to Zorbas. Že Zorbas akože, hej, bolo to pekné, bolo sú tam toľko veľa kolačikov, že konec.
Ale ja som sa rozhodol, že prvý deň si dám Oreo brownie, ktoré bolo úplne mua. Každé koláčiky z tam sú proste mua. No a ak sme si ho dali, tak sme potom išli ešte do obchodu, do Skleventisu takzvané, kde sme si nakúpili nejaké tie potrebné veci na to, aby sme vlastne vôbec prežili tam, lebo si tam môžeme sami vlastne budeme variť, ale niekedy si tam nejaký ten chlebiček spravíme alebo niečo. A keď sme to všetko nakúpili, tak sme vlastne išli už domov. Prvý cestovateľský lomeno deň vo Cypre máme za sebou. No a s tým aj celé toto video. Takto vám to poviem. Vyzerá to tak, že nakoniec tento túr na Cyprus bude trvať viac než 2 diely. Určite 5 dielov aspoň, ak nie 10, alebo neviem, hej. Ešte len hovorím o prvom dni, na ceste, o všetkých možných podrobnostiach a vidím čas nahrávania je 31 minút, z toho minimálne 20 minút takých, že akože sú také, že akože jak by som to povedal, také, že akože majú zmysel, hej, o niečom tam hovorím. To znamená, že mne sa to akože celkom to páčilo a dúfam, že sa aj vám toto video páčilo. No. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať lajky, odbery, ako už som spomínal. A konček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video hry. Častejšie teraz budem vydávať skôr tieto o dovolenke. Takže tak, díky a bye.